Bože, mocný vládca a všemohúci Pane, Ty múdro riadiš celý svet. Prosíme ťa na orodovanie svätého Floriána, svätého Martina, požehnaj toto miesto i všetkých, ktorí sem budú prichádzať, aby mali vždy na zreteli budovanie spoločného dobra, dávali svojim životom príklad bratského spolunažívania, spravodlivo rozhodovali a riadili a tak svedčili o Tvojej prítomnosti v ich srdciach skrze Krista, nášho Pána. Amen. Bratia a sestry, spoločne prosme Boha Otca o jeho požehnanie a ochranu tohto miesta i všetkých, ktorí sú s týmto miestom spojení ako jeho užívateľi a obyvateľia. Schádzame sa tu pri krásnej príležitosti. Vážení priatelia, jubilujúci hasiči, stretli sme sa pri kaplnke počas osláv z tého výročia založenia dobrovoľného hasičského zboru v Suchej nad Parnou, aby sme si uctili svätého Floriána, patróna hasičov. Kaplnka svätého Floriána v Suchej nad Parnou začala písať svoju históriu v roku 1860.
Tak nastúpil som k požiarníkom v roku 76 a na prvý zásah si pamätám, keď boli záplavy v oblasti Lúčok, tedy nebol zregulovaný ešte potok, tak tam sme čerpali vodu z pivníc, zaplavených pivníc. Tak jak v požiarnom zbore sme boli veľmi dobrá partia, bolo tam starší ľudia, ktorí už sú neni medzi nami a v Dakani sme sa aj naučili týmto požiarnickému remeslu a tá partia je stále raz trošku slabšia, inokedy dobrá, momentálne je výborná, takže tak si odozdávame tieto skúsenosti a už my odozdávame skúsenosti tým našim mladším požiarníkom. Začínal roku 1971 a to bolo vďaka môjmu otcovi, lebo môj otec bol veľký hasič, on dokonca neviem, či nebol aj v Trnavskej hasičskej jednote. Taký dosť veliteľ tam bol. No a ten môj prvý zásah, ja si to pamätám, že to bolo, neviem, či to nehorelo pri družstve, to strnisko tam. Či sme tam, lebo sme potom z potoka, tuto od prístavok, čo bolo, odtiaľ sme tahali vodu. No to bol môj prvý zásah. A potom z tých zásahov, však ja nebolo až tak, že by nejak horelo, ale to boli také zásahy. V Rúžovej doline sme tahali vodu z pivníc, lebo bola veľká povodeň. To, neviem, a to si pamätáš aj ty. Sme tahali s týma mašinama a takto sme to robili všetko. No. Veliteľom DHZ som od minulého roku, to znamená do roku 2025, dovtedy som plnil funkciu strojníka a zároveň od januára tohto roku som aj veliteľom DHZO, to znamená výjazdové jednotky. Čo sa týka výjazdovej jednotky, tam momentálne sme na minimálny stav, to znamená 10 ľudí. Samozrejme základnú prípravu má vykonanú viacero členov dobrovoľníckeho zboru Suché nad Parnou, ale reálne teda pracujeme s 10 členmi, každý samozrejme vystrojený. Čo týka materiálneho vybavenia, disponujeme vozidlom CAS 15 na podvozku Iveco Daily a jedným dopravným automobilom Ford Transit. Plus protipovodnový vozík, jeden nákladný vozík a ďalšie vybavenie potrebné pre našu kategóriu, to znamená kategóriu B. Vo funkcii som od 2011 roku ako predseda dobrovoľného hasičského zboru. Bol som zvolený na miestnom valnom zhromaždení, to je najvyšší orgán. Každý rok zasadá dobrovoľný hasičský zbor a tam môže odvolať alebo zvoliť funkcionárov, DPOčky. A čo ma tam drží? No, dobrý kolektív, ľudia, ktorí okolo vás a nasadenie, také môj štýl, že pomáhať ľuďom. To je moje celoživotné nejaké, ja by som to povedal, heslo. Moje začiatky boli ešte na základnej škole. Na základnej škole v nejakém 82. 83. roku, kde nás učiteľ Rudolf Marec viedol krúžok požiarnej ochrany a chodili sme s ním aj na súťaže, takže to boli moje úplne prvé začiatky do tej 8. triedy základnej školy, do nejakých 14 rokov. Až po vojne v nejakých 93. roku ma oslovili bratia Oravcovi, Jozef aj s Karolom, ktorí viedli momentálne dobrovoľný hasičský zbor Suché nad Parnou. Myslím, že 91. roku. A začal som s nimi chodiť po súťažách, po zásahoch do nejakého 2003. roku, kde bol veľký nábor mladých hasičov, ktorí sa prihlásili do dobrovoľného hasičského zboru.
v tom 2003. Boli to chlapci, dievčatá, 2 družstvá, sme mali dorastencov, aj dievčatá, aj chlapcov, s tým, že začali chodiť po súťažiach, ich to bavilo. Do začiatku mali sklamanie, furt 4., 5. miesto a tak. A potom postupne sa vyformovali a začali vyhrávať súťaže, začali nosiť poháre. V 2012, keď už som bol od 2011. predsedou som sa stal, sa prihlásili prvýkrát do Západoslovenskej hasičskej ligy, hneď ju vyhrali. A možno aj ja som ten, kto spáchal tú iniciatívu, pretože išla som náhodou okolo, keď chalani trénovali a som išla za nimi, že aj ja to chcem robiť a oni, že však donesi, zo srandy to mysleli, donesi baby a my vám spravíme ženský tím. A na druhý tréning som prišla aj s babami a v podstate bol založený tento babský tím, začali nám ukazovať veci, rozhadzovanie hadíc, v podstate ako funguje požiarny útok a tak ďalej. Takže myslím si, že týmto odštartoval ženský tím v Suchej nad Parnou. História nášho hasičského dobrovoľného zboru nie je len súborom dátumov a udalostí. Je to príbeh ľudí, generácií dobrovoľníkov, ktorí chránili majetok a životy nás všetkých. Od prvých zásahov s jednoduchou technikou až po dnešnú modernú výbavu a zrekonštruovanú hasičskú zbrojnicu. Čakaj, môžeme tu na fotkách vidieť. Za mnou menila sa technika, menili sa podmienky, no nezmenilo sa to podstatné, bezištná ochota pomáhať blížnemu. Byť hasičom neznamená len zasahovať pri požiaroch, povodniach či iných mimoriadnych udalostiach. Naši dobrovoľní hasiči sa aktívne podieľajú na organizácii kultúrnych a športových podujatí. Snažia sa viesť mládež k hodnotám a k disciplíne, sú súčasťou komunity a života našej obci. Neoddeliteľnou súčasťou. Dovoľte mi preto, aby som vyslovil veľké ďakujem všetkým generáciám hasičov, ktorí tento zbor budovali a boli jeho súčasťou uplynulých 100 rokov. Predsedovi Marekovi Surovému, dlhoročnému bývalému veliteľovi Ivanovi Krinovičovi, ale takisto aj súčasnému veliteľovi Tiborovi Cisárovi, ako aj všetkým súčasným členom dobrovoľného hasičského zboru. Za činnosť DHZ by som sa chcel všetkým srdečne poďakovať za tie roky, ktoré sme spolu strávili. Chcel by som poďakovať všetkým členom dobrovoľného hasičského zboru, spoločenským organizáciám, s ktorými sme dlhoročne spolupracovali, obecnému úradu, starostom, predchádzajúcim, terajším, poslancom obecného zastupiteľstva, ktorí nás morálne, ale aj finančne podporovali. Bez toho by sa to nedalo robiť.